Ne, čo ty, to otrávené, ale pusti to. Ja to musím ochutnať. Som rozhodnutý obetovať sa za teba. Aj život. Ale Bela, čo blázni, však ňamajú. Zastreliť, neotráviť. Ne, život, serem na to na srdko. Idem sa radšej vyšťať. Stop! Aj Marge, duhnite, nepočím sa tvojim vám. Ani krok, počuješ? Ani krok. Vy? Margit? Čo ja? Margit! Čo je? Jezus Maria, čo to je za hovado, Bela proste? Čo, nechoď na záchod, tam je najčastejšie veľa úrazov a ty si ťa zastrelia cez hajzlové okienko. No, to bolí. To je pravda, Bela. Bela, pusti ju. Ty debil ožraté, ty idiot, ty prechlastaná mozgová čiara. Ty, sadnúť! A poďme. Už toho mám dosť! Podívajte sa, jak žerete mi opice! To je katastrofa! Ištelem! To, jak by si dopadol? No, jak by to vypadalo? Víš si to predstaviť? Strelili by ťa takto do hlavy a ty by si odpadol rovno tam, medzi kefu a tým gumeným čutflúkom. No, máš to za potreby? Tak nedostojne umreť, že mi nehambíš, ani si nevím pomysleť. Bela, kam kúkaš? Sleduj situáciu.